nohou na šušulu. Jo, to bolo zlý nápad. Yes. No ani ty sa nemáš za čo hanbiť. Pozdravujem doktora. Ty si strašný suchár. Ja som nie suchár. Absolutne, proste nemám rada ľudí, ktorí proste nekomunikujú. Dobrú noc. Idem. Lebo si drevený v posteli. Posteli no. Som gentleman, takže nemám ženu ísť ako prvú. Láska na chate. V pondelok o 21:40 na Jojke.